Ukáž mi tvár, prosím ťa. Ďakujem. Ticho, poď do strán. Môžeme. Kamera. K23-4-1. Akcia. Skutočný diabol je tu. Aha. Najskôr vás naučí, že potrebujete peniaz. Potom, že potrebujete lásku. Potom, že potrebujete moc, aby ste ju mohli ovládať. A keď vám to všetko dá, ste stratení, ste jeho otroci. Ty jsi šťastný?